Budem to musieť rozdať rodine. Z ihličia. Vyzerá to dobre. 300 g ľubovoľného ovocia, mrazené mango, lesné ovocie, voda. Rozvaríme. Keď máme ovocie pekne rozvarené, tak si do ňoho dáme umyté smrekové omlady, presunieme do mixéra, rozmixujeme, precedíme to do misky. To isté urobíme s lesným ovocím. Teraz musím upratať. Na 100 ml potrebujeme 2,5 g tohto agaru. To dosladím medom. Toto sa nám musí začať variť. To bude trest, tento cukrík. Keď nám to začne vrieť, vlejeme agar, varíme 5 minút. Prelejem do niečoho, z čoho sa mi to bude dobre nalievať a naplním si tieto krásne formičky a nechám 2 hodiny v chladničke. Idú pekne vybrať z formičky. Je to hnusné. Je to fakt hnusné. Asi to zanesiem tam, odkiaľ som to zobrala. Keby som skúsila chutnať toho zajaca, možno bude lepší. Kúpte si tieto cukriky a na toto zabudnite. Samostatné ihličie chutí lepšie. Je to hnusné, ale nie je to tak zle. Ja neviem, čo som pokazila. -5 z 10. Toto určite nerobte. Podávajú do tohto. Ahojte!